Preberte, pozdvihnite paže, tanky zaklapnite naspäť.
Madonna. Tank. Tank, pierna perla. Grazie, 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 dobre zrno, čím len plevel. Hrabačka, ty hrabač. Čo som si všimol? Prajeme traktoristom hladké pristratie, nech sa im to podarí. Ale určite nie klasika na rieke Hron. Ak sa to takéto niečo vytne na našej rieke Hron. Haríková, ktorá k nám prichádza už nie prvý rok. Perfektu na slnku, štíreho zlata. A hneď môžeme vidieť odkde na transparente sa skvie veľkými písmenami, prečo neboli dvory. Táto otázka, respektíve odpoveď na ňu, má nie len nás, ale dokonca sa dostala až na úrad vlády. No. Prichádza Pálko sa vysvetliť, že naša rodná vláda v tejto krásnej akcie. Ja vás všetkým veľmi pekne ďakujem. To je ďaleko za mňa. Pozrieť. Prítomnosťou. Ale samozrejme, najviac zo všetkých. Ďakujem. Však ako kým prišli, vieš ako. Pojcom, týchto kniev, ktorí odovzdám slovo Jurkovi Tencerovi, ktorý mi nemalou mierou pomohol pri organizovaní a zabezpečení týchto vecí a ktorý vyhlási teraz výsledky, ako to vlastne skončilo. Jurko, nech sa páči. Takže ďakujem veľmi pekne. Takže začnem skutočne netradične a to je cena starostu obce. To udelujem transparentu, prečo neboli dvory. Otázku zodpoviem Súkovi. Budú dotácie. Budú dotácie, určite. Jan. Ďakujem, venovala Ľubomíra Šatunová. Ako tretí poradí konečnou skončili Strašidla a Veterný mlyn. Poďme Strašidla, nechcú ísť. Poďme nástup, poďme Strašidla. Poďte, poďte, aj veci. Aj smrťka má svoju zásluhu na to, že bola vyhodnotená. Pozor. Gratulujem, super. Takže túto úžasnú cenu, chlapi, to je, myslím si, že hodné pre vás. Takže pomôžte mi rozhodnúť túto dilemu. Ostáva nám vzducholoď a záchranka Brehe. No, kto bude druhý? Záchranka! Záchranka! Jedni kričia tak, jedni tak. Vzducholoď! Takže... Druhá cena je syrová torta. Hej. Áno. Takže ako druhý skončili účastníci a ich Zeppelin. Zeppelin dneska nehalanoval. Nezhorel, nevybuchol. Úžasné. Narúžal úžasný ekologický pohon. Zeppelin bol ináč plnený heliom a preto halanoval, vybuchol, explodoval. Ale tieto dve úžasné pomocníčky to zvládli. Venoval onej, pípa slniečko, kapriné syrom. Pípa slniečko, pozrite sa, čo venovali. Úžasnú syrovú tortu. Nádhera. Ekologický tovar. Ekologická výroba. Super. Záchranka Brehe. Pani doktorky, pacienti, všetci na miesta. Dovol šofér. Aha. Šoférku hore. No super. Gratulujem, toto si vyžaduje pani doktorka. Gratulujem, to bola záchrana toho pacienta. Pacient prežil? Áno, tak super. Ešte vás gratulácia.
Takže toto je pre vás sladká odmena. A kto bol organizátorom tohto plavidla? Farkašovci, Vozárovci. Prosím vás pekne, Karol, Farkaš je tu? Áno. Farkašovci, potrebujem jeden príved. Karol, potrebujem príved, ideme zobrať jahňa. Baranec, ideme hneď Janovi Honkovi sa pasie. Je pre vás odmena, môžete ho večer napichnúť, nemá ženia točí. Zvedneme sa pre Karianskom dvore. Odostávam ešte slovo Maťovi. A ľuďom, ktorí teda prispeli k zorganizovaniu týmito cenami, všetkým pipačatom vidím, aj tí, ktorí nevidím, krásne, velikánske, ďakujem. A nech sa páči, všetci ku nám šup-šup do Mikuškom do dvora pekárskeho. Čaká nás tam nejaká dobrota. A snáď o rok, nie? Chcete sa o rok? Chcete, výborné.